Ahoj, moje meno je Drahoslav a vítam ťa pri mojom novom videu a toto video bude pokračovanie na moje predošlé video Produktivita a dopamín. Čiže ak ste nevideli predošlé video, tak vám odporúčam najprv si pozrieť to video a až potom si pozrieť toto video, čo práve pozeráte. V minulom videu som vlastne rozobral prvú polovicu tohto videa od doktora Kay. Hovoril som o dopamíne a o tom, ako funguje nucleus accumbens. Pripodobnil som míňanie dopamínu v nucleus accumbens počas dňa k vyšťavovaniu citróna. V minulom videu na začiatku som vlastne spomínal, že dopamín ako taký sa nedá priamo kontrolovať, ale že sa dá aspoň ovplyvňovať inými centrami v mozgu. A o tom ovplyvňovaní nucleus accumbens a dopamínu inými centrami mozgu budeme dneska hovoriť. Prvé centrum v mozgu, ktoré dneska spomenieme, je limbický systém. Limbický systém je zložitý mozgový systém, v ktorom je zapojených viacero mozgových centier, medzi nimi aj amygdala, ktorú si rozoberieme za chvíľu. Limbický systém má na starosti emočné chovanie a krátkodobú pamäť, hlavne vďaka amygdale, ale aj chovanie človeka v spoločnosti. Napríklad alkohol ovplyvňuje aj fungovanie limbického systému, pretože človek pod vplyvom alkoholu môže mať zvláštne fungovanie spoločnosti alebo odlišné fungovanie emócií. Trebárs ho môže ovládnuť veľký smútok, veľký hnev alebo aj príliš veľká radosť. A limbický systém taktiež riadi aj dýchanie a činnosť srdca. Keď rozprávame o úzkostiach, depresii a celkovo zlých emóciách, tak máme hlavne na mysli amygdalu. Ako sme už spomínali, tak amygdala je dôležitou súčasťou limbického systému. Ja som napríklad zvykol byť človekom, ktorý bol neustále v nejakých úzkostiach, strachu a bol som vždycky v takom strehu a taktiež som mal aj menšie problémy s kontrolou agresie a vtedy vlastne moja amygdala bola z nejakých dôvodov príliš aktívna alebo inými slovami aj podráždená. A vlastne sa tam pohybovalo príliš veľa elektrických impulzov. Naša amygdala taktiež celkovo rozhoduje o takomto pozitívnom alebo negatívnom nádychu tých vnemov z okolia. Že pozorujete vlastne svet okolo seba a vidíte rôzne vnemy a máte z nich nejaké pocity, buď negatívne alebo pozitívne, tak vlastne to má na starosti amygdala. A tu prichádza do hry aj nucleus accumbens, pretože amygdala a nucleus accumbens majú medzi sebou veľmi veľa prepojení. Sú to starí dobrí kamaráti, ktorí spoločne spolupracujú veľmi veľa a často. Čiže ako sme hovorili, tak amygdala má na starosti aj negatívne emócie. Čím viac čelíme negatívnym emóciám, čím viac čelíme úzkostiam a depresii, tak tým viac sme citliví voči dopamigertným signálom z nucleus accumbens. V preklade to asi znamená, že čím horšie sa cítime, tak tým viac si vážime dopamín a tým viac ho aj chceme. Naše chcenie po dopamíne je oveľa väčšie, keď sa cítime zle. Pretože dopamín má jednu dôležitú funkciu. Ruší totiž negatívne pocity a negatívne emócie v aktuálnom čase. Keďže dopamín nám dáva pocity radosti a slasti, tak keď sa cítime zle, čelíme nejakým negatívnym emóciám, tak náš mozog vyslovene baží po dopamíne. A preto sme vtedy oveľa viac náchylní na vysokodopamigertné aktivity, ako sú scrollovanie na sociálnych sieťach, hranie videohier, ale taktiež aj pitie alkoholu. A dalo by sa to povedať, že sme vlastne viac náchylní na závislosti. Pretože tieto aktivity sú naozaj únikom pred negatívnymi emóciami. Mozog závislých ľudí naozaj veľmi baží po dopamíne. Čiže keď v našej amygdale je príliš veľa negatívnych emócií, tak nám to zvyšuje naše závislostné tendencie a oveľa ťažšie sa nám odoláva vysokodopamigertným aktivitám. Skvelá správa je, že existujú spôsoby, ako sa dajú znížiť tieto negatívne emócie v našej amygdale. Napríklad meditácia, psychoterapia alebo vedenie si vlastného denníka sú aktivity, ktoré nám môžu pomôcť spracovávať naše negatívne emócie a tým vlastne aj znížiť počet týchto negatívnych emócií. Taktiež aktivita, ktorú aj ja pravidelne využívam, je prechádzanie sa. Prechádzka je výborná v tom, že tie naše negatívne emócie sa začnú spracovávať automaticky, čiže tam ani nemusíte veľmi zapájať svoje vlastné snaženie. Podľa doktora Kay
3 jednohodinové prechádzky za týždeň nám pomôžu znížiť náchylnosť na vysokodopaminertné aktivity až o 20%. A to je úplne výborná správa. Ja sa naozaj prechádzam aspoň 40 minút denne a je to pre mňa veľmi dôležitá súčasť mojej mentálnej hygieny. A to som zistil najmä vtedy, keď som bol chorý a bol som veľmi fyzicky slabý a asi týždeň som sa nemohol prechádzať a mentálne som na tom bol oveľa horšie. Pravidelné a dlhodobé meditovanie, prechádzky, písanie si denníka a návšteva psychoterapeuta vám môžu pomôcť spracovávať vaše negatívne emócie a tým pádom aj znížiť hmotnosť vašeho bremena, ktorý je plný všetkých traum a zranení a všetkých týchto negatívnych emócií. Keď sa takto pozbavujete všetkých týchto negatívnych emócií, tento emočný batoh sa oveľa zľahčí a vy sa budete cítiť oveľa lepšie, slobodnejšie a budete oveľa lepšie a efektívnejšie odolávať týmto závislostiam, týmto vysokodopaminertným aktivitám. Takto môžete s väčšou ľahkosťou a eleganciou udržovať v živote trvalé úsilie a stať sa tak šťastnejšou, slobodnejšou a produktívnejšou verziou samého seba. Dnes sme si hovorili o tom, ako funguje limbický systém a amygdala a o ich bohatom prepojení s nucleum accumbens. Hovorili sme o tom, aký má amygdala význam pri fungovaní dopamínu, čiže aký význam majú negatívne emócie pre náš dopaminertný systém. A nakoniec sme si povedali, ako si môžeme pomôcť pri zvládaní, spracovaní a následnom zbavovaní sa negatívnych emócií a tým pádom sa stať aj šťastnejšou, slobodnejšou a produktívnejšou bytosťou v živote. Ja vám veľmi ďakujem za to, že ste si pozreli toto video až do konca. Ďakujem aj doktorovi Kay, ktorý mi umožnil vlastne vyrobiť aj toto video skrze jeho videá bohaté na informácie. Samozrejme, nezabudnite sa milovať a akceptovať taký, aký ste. A ja sa s vami veľmi rád stretnem pri nejakom ďalšom videu. Čaute.